Nachádzame sa v objekte v Trnave, ktorý je aktuálne na predaj cez našu kanceláriu a sú to obchodné priestory na prízemí a obytné podlažie, vlastne celé podkrovie je obytné. Zastávaná plocha je 180 m2 a užitková plocha prízemia je 150 m2, 149 presne a úplne rovnaká identická plocha je obytná hore na poschodí podkroví. Je to ideálne, dole máte nejaký showroom, predajňu, čokoľvek, ambulanciu a hore má napríklad kancelárie alebo dokonca krásny obrovský 150 m2 byt. Celý objekt je po kompletnej rekonštrukcii. Tá rekonštrukcia je úplne tesne ukončená, možno mesiac dozadu. Ešte tu nebol žiadny nájomca a nebola tu žiadna predajňa. Celé prevedenie je veľmi kvalitné. Môžete vidieť napríklad túto za dverami žulové schodisko, ktoré vedie priamo do podkrovia, keramické obklady na podlahách, kvalitné omietky, sadokartónové stropy, kvalitné ledkové osvetlenie. Oproti je veľmi frekventovaná cesta smerom na Modrú Budmerice, výpadovka z Trnavy a vzdušnou čiarou možno kilometr alebo 800 metrov je tu centrum mesta. Takže naozaj tá frekvencia je veľmi dobrá a ideálna poloha tejto budovy je práve tá, že sa nachádza na križovatke práve ešte pred železničným precestím. Takže frekvencia aut a dostupnosť zákazníkov nie je absolútne žiadny problém. V obchodných priestoroch sa nachádza výklad, je to krásne presvetlené celé, nachádza sa tu aj kancelária. No a takto v kancelárii si môžete šéfovať. Teraz sa nachádzame na tom spomínanom podkroví, vidíte, celý priestor je úplne otvorený a je to tak naschvál, nie je tu absolútne žiadna priečka, pretože aby si to budúci majiteľ prispôsobil podľa seba. Dajú sa tu spraviť napríklad sklenené bariéry, sklenené priečky. Ak ste šéf a majiteľ nejakej firmy a hľadáte pre svoj podnikateľský alebo biznisový rast ideálne priestory, tak toto je ideálna voľba pre vás. Ak ste z Trnavy alebo z okolia, budem veľmi rád, ak ma kontaktujete a príďte si pozrieť tieto priestory. Osobne veľmi rád vás nimi prevediem.